Voda patrí k základným podmienkam života. Slovensko sa vždy považovalo za krajinu, ktorá je na vodu bohatá, no bolo by nezodpovedné brať to ako samozrejmosť. Zásoby vody sa môžu míňať vplyvom intenzívneho hospodárenia v krajine alebo v dôsledku klimatickej zmeny. Preto je monitoring sucha v dnešnej dobe spoločensky významnou aktivitou. Rada by som predstavila doktorku Katarínu Mikulovú zo Slovenského hydrometeorologického ústavu, ktorá nám povie viac o projekte Intersucho. Projekt Intersucho začal ako projekt Dry Danube, ktorý sme riešili tu na ústave. V rámci tohto projektu bolo vybudované, respektíve zdokonalený náš monitoring sucha. Jednak to bol monitoring meteorologického sucha, monitoring pôdneho sucha, ale aj naši hydrológovia majú monitoring hydrologického sucha a sucha v podzemných vodách. Čo sa týka tých prvých dvoch, teda meteorologické sucho a pôdne sucho, tak s meteorologickým suchom, s monitoringom meteorologického sucha sme začali okolo roku 2016 a následne sme ho v rámci projektu zdokonalovali. Keď hovoríme o meteorologickom suchu, tak je to v podstate nedostatok zrážok, ktoré spadnú na danú lokalitu. Keď už hovoríme o pôdnom suchu, ktoré sa začalo budovať takisto v rámci tohto projektu, tak tu už hovoríme o nedostatku vody v pôde. Práve projekt Intersucho je zameraný na to pôdne sucho a v rámci neho sme vybudovali aj sieť dobrovoľných pozorovateľov dopadov sucha. Takže v rámci tohto projektu sme začínali s nejakými 7 pozorovateľmi, ktorí boli predovšetkým naši spolupracovníci, naši rodinní príslušníci. Momentálne už tých pozorovateľov máme okolo 350 a sú to v podstate reportéri, ktorí nám hlásia, ako sucho, pôdne sucho už vplýva na vegetáciu, či už v rámci poľnohospodárstva, lesníctva alebo ovocnárstva. Aký je prínos pre toho reportéra? Má nejaké výhody z účasti v tomto projekte? Každý reportér dostáva od nás to najlepšie, čo vieme robiť, teda predpovede počasia. Každý deň dostane mailom grafy z 5 predpovedných modelov s predpovedou na najbližších 9 dní. Takisto aj na stránke Intersucha po prihlásení majú prístup k predpovedným mapám, ktoré sú pri práci poľnohospodárov veľmi dôležité, tieto informácie. Takže majú aj takúto formu odmeny od nás. A dajú sa týchto reportérov udržať? Čiže keď sa vás zapoja, tak potom budú viac rokov ako reportéri? Niektorých reportérov máme v podstate od začiatku, čiže už od roku 2017. Niektorí tak skúsia na pár dní, potom odídu, ale drvivá väčšina reportérov ostáva a reportuje nám neustále. Viem si predstaviť, že od nich prichádza veľké množstvo dát. Ako sa tieto dáta spracovávajú? Čo sa s nimi potom deje? Tieto dáta sa potom samozrejme štatisticky spracovávajú. My každoročne vydávame potom po skončení roka správy, kde zhodnotíme tieto dopady na vegetáciu aj po jednotlivých plodinách. Ale napríklad mali sme už aj rigoróznu prácu zameranú na zhodnotenie týchto výsledkov. Práve porovnanie modelu, ktoré dáva náš model, teda dátový model, s údajmi, ktoré nám nahlasili reportéri. To sa týkalo práve tých prvých troch otázok, teda tej vodnej bilancie. A takisto aj reportéri v rámci tohto dotazníka hodnotia ten model náš, že či dáva adekvátne údaje, čo oni pozorujú. A aj toto sme vyhodnotili a musím povedať, že tie výsledky boli celkom priaznivé. Ako ste oslovovali týchto budúcich reportérov? Ako ste ich vyhľadávali?
No v prvom rade sme oslovili všetky profesijné organizácie, ktorých by sa práve monitoring sucha mohol týkať. Že oslovili sme rôzne poľnohospodárske komory, lesnícke komory, vodohospodárov, lesníkov, ovocinárov a tak ďalej. Zorganizovali sme vďaka tomu projektu Dry Day New strašne veľa seminárov, kde sme pozývali týchto predstaviteľov a zástupcov týchto organizácií. A to veľmi dopomohlo k tomu, že sme mohli komunikovať a riešiť dané problémy, ktorých práve týchto ľudí trápili, z očí v oči a diskutovať o týchto problémoch. Takisto aj tie produkty potom boli čiastočne nastavené tomu, o čo oni mali záujem. Takže v prvom rade fakt sme oslovili tie profesívne združenia, ale veľa sme komunikovali napríklad aj cez sociálnu sieť Facebook. Veľa sme oslovovali našich známych, čiže rodinných príslušníkov a kohokoľvek, koho sme stretli, to mali. Takže to bolo celkom zaujímavé, lebo napríklad aj u nás moja krstná mama reportuje, takže fakt sme oslovovali všetkých, koho sme si mysleli, že by to mohlo zaujímať a kto by to robil. Navštívili ste aj nejaké výstavy poľnohospodárske? Navštívili sme aj poľnohospodárske výstavy. Niekoľkokrát sme boli na poľnohospodárskych dňoch poľa, kde sme mali svoje prezentácie. Takisto sme boli na agrokomplexe, myslím, že v roku 2018. A takisto aj tu na Bratislave na Koneku, kde sme tento monitoring sucha prezentovali. A takisto aj keď boli nejaké odborné konferencie, semináre z iných oblastí, či už to robili lesníci, alebo poľnohospodári, alebo vodohospodári. Všade, kde sme sa mohli, sme sa vtierpli, respektíve nanominovali so svojimi prednáškami, aby sme takto šírili tú osvetu, že niečo také budujeme a boli by sme radi, keby sa ku nám pridali. Mohli by ste trochu konkrétnejšie povedať, že čo robí taký ten reportér, čo je jeho povinnosťou? Reportér je v podstate dobrovoľník. Každý týždeň v podstate pondelok až štvrtok je sprístupnený dotazník na našej web stránke intersucho.sk, kde má odpovedať na pár otázok. To vyplnenie dotazníka trvá maximálne 5 minút a ten dotazník si pamätá aj tie odpovede z predchádzajúceho týždňa. Čiže keď sa nič nemení a situácia je veľmi podobná ako minulý týždeň, tak ten reportér v podstate len odklikne, že posielam tento dotazník a trvá mu to pár sekúnd. Pokiaľ sa ale situácia zmení a potrebuje tam vypísať niečo iné, tak fakt mu to netrvá dlhšie ako tých 5 minút. Prvé tri otázky tohto dotazníka sa týkajú sucha ako takého, respektíve vodnej bilancie v danom týždni, ale sú koncipované tak, že je to len jeho expertný odhad, respektíve subjektívny odhad. Že má tam v podstate možnosti ako v škole od 1 do 5, ako on vníma, či už je tá voda suchá, či je tá pôda suchá, teda prašná, alebo naopak je príliš vlhká, premočená. Takže on ako v škole hodnotí podľa známkov, že ako to on vníma. Potom sú tam v podstate také porovnávacie otázky, že ako on to hodnotí z pohľadu, či ten predchádzajúci týždeň bol vlhší, suchší, alebo sa nič nezmenilo. A ešte tam sú otázky, kde už máme to prelinkované s našim modelom a on v podstate hodnotí, či ten model na ten týždeň, za ktorý hodnotí, dal adekvátnu hodnotu, či on to nevníma subjektívne horšie tú situáciu so suchom, alebo naopak, či si nemyslí, že je lepšie tá situácia. Ostatné otázky sa už potom delia na ovocinárske, poľnohospodárske a lesnícke. A tam je to už hodnotenie dopadu toho sucha na jednotlivé plodiny. Ten reportér vždycky hodnotí len plodiny, ktoré reálne aj pestuje.
že keď nepestujem zemiaky, tak nebudem reportovať, aký vplyv má sucho na zemiaky, lebo to tu neviem. Takže pokiaľ on si v podstate len odkliká za tie plodiny, ktoré pestuje, ktoré reálne vidí, že ako to sucho vplýva na danú plodinu, alebo respektíve na nejaké respektíve na lesy, alebo na ovocné sady. Takže fakt vyplnenie tohto dotazníka netrvá dlho. Nie je to nejako veľa otázok. Existujú nejaké kontrolné mechanizmy pre prípad, že by reportér zadával chybné údaje? No tým, že máme v okresoch viacerých reportérov, tak tie výsledky sú kontrolovateľné. Tam jednoducho jeden reportér je kontrolovateľný tým druhým reportérom. V prípade, ak za daný okres nám reportuje len jeden reportér, tak to si vieme skontrolovať na základe modelu, respektíve okolitých okresov. Takže tam je štatistická možnosť zistiť, či ten reportér pozoruje, respektíve dáva nejaké klamlivé hodnoty, alebo že to zle odhadne. V podstate tento monitoring začal v Čechách. Oni boli taká líderská krajina, ktorá začala s tým zbudovaním tejto siete dobrovoľníkov. Potom sme riešili spoločne nielen s Čechmi, ale aj s celým podunajským regiónom projekt Dry Danube, kde všetci tí riešitelia uznali, že toto je jedna z ciest, ktorou sa dá ísť a že je to celkom prínosné pre ten monitoring sucha, preto aj hlásenie našich reportérov nájdete aj na oficiálnej stránke Dry Danube, ktorý je drydodge.eu. A tam sú takéto hlásenia zo všetkých krajín, ktoré boli v tomto projektu zúčastnené. Takže ten poľnohospodár, keď príde na tú stránku, tak zistí, že či je len on postihnutý tým suchom, alebo či je sucho v celej strednej Európe. A ono to má možno aj taký dobrý vplyv potom na to, že ten poľnohospodár si môže povedať, že OK, tak nielen ja mám postihnutú úrodu, lebo bolo sucho, ale aj tie okolité štáty, a tam už môže rozmýšľať aj nad tým, že aká bude tá cenotvorba v konečnom dôsledku. Takže podľa mňa sú to celkom dôležité informácie pre tých poľnohospodárov. Takže projektu Dry Danube sa zúčastnili viaceré krajiny. Okrem nás a Českej republiky to bolo aj Rakúsko, Maďarsko, Rumunsko, Chorvátsko, Slovinsko, Bosna a Hercegovina, Srbsko a Čierna hora. A čiastočne aj Bulharsko, ale fakt len okrajov. Myslíte si, že niekedy mohla byť takto pokrytá celá Európa? Ťažko na túto otázku odpovedať, pretože naozaj budovanie takejto siete je veľmi zdlhavá a veľmi časovo náročná procedúra. Ako to, ak chceme oslovovať ľudí a ponúknuť im niečo, respektíve musíme im niečo ponúknuť, čo by ich zaujímalo, a musia vedieť, prečo to robia, aký to má zmysel. Čiže pokiaľ sa ich práca neodrazí potom niekde inde, tak asi tieto reportéri nám dlho nevydržia a po určitom čase začnú odchádzať. V Českej republike sú takto poľnohospodári na základe týchto reportov odškodňovaní, keď nastane sucho. Oni sú v rámci nejakého toho odškodňovacieho systému ministerstva zakomponovaným do tých rozhodovacích aktivít. A v tom prípade tí poľnohospodári veľmi radi budú reportovať už len z toho dôvodu, že vedia, prečo to robia, že keď budú postihnutí suchom, tak sa im to vráti v prípade nejakých dotácií alebo nejakých odškodňovaní za sucho.
Existujú plány na ďalší rozvoj projektu? Nejaké ďalšie ciele? Určite áno. Nie len tento monitoring dopadov sucha sa stále vyvíja, stále oslovujeme ďalšie a ďalšie organizácie a snažíme sa osloviť ďalej týchto poľnohospodárov. Snažíme sa aj vyvíjať nové produkty, ktoré by sme tým poľnohospodárom mohli následne za to reportovanie ponúknuť, čiže nie len to, čo majú teraz k dispozícii, teda tie mapy a grafy, ale aby mali k dispozícii o mnoho viacej informácií o počasí z daného miesta, v ktorom oni pôsobia. Ale takisto aj v rámci monitoringov sucha celkovo, či už ide o meteorologické sucho, hydrologické sucho, sucho v podzemných vodách, tým, že je to veľmi aktuálna otázka, tak stále sa snažíme tie monitoringy vylepšovať, prinášať nové aplikácie, respektíve nové parametre, ktoré by sme vedeli zahrnúť do týchto monitoringov. Takže ono je to stále v neustálom procese vylepšovania a mnohokrát práve privítame aj tú odozvu od toho užívateľa týchto monitoringov, že čo mu tam chýba, aby sme to vedeli tam dopracovať, zapracovať, prípadne nejako to vylepšiť ináč. Narážate na nejaké prekážky alebo limitácie? No, momentálne je limitácia asi finančné zabezpečenie, pretože my sme príspevková organizácia a projekt, bohužiaľ, ten dry day už skončil, takže tam nejaké financie navyše nemáme, že sme odkázaní na to, čo dostaneme od Ministerstva životného prostredia. A takisto máme dosť personálne limitácie, pretože keď chceme niečo rozvíjať, tak potrebujeme aj ľudí na to. Takže my sme síce začali s monitoringom sucha v podstate na Zelenej lúke, ale nedostali sme na to ani kapacity. Financie áno, tie dostávame od Ministerstva životného prostredia, ale kapacity nám na odbore neboli zvýšené, čo je veľká škoda, lebo my robíme viacej roboty a stále je nás menej a menej. A čo sa týka výsledkov, pozorujete nejaké dlhodobé trendy v oblasti sucha na Slovensku? Samozrejme, toto je v podstate dôsledok aj zmeny klímy, kedy jednoducho tie periódy sucha budú čoraz častejšie a čoraz intenzívnejšie. To sme mohli vidieť za posledných 10 rokov, koľkokrát sa sucho vyskytlo a bolo toho už dosť a niektoré periódy sucha boli v podstate rekordne dlhé. Takže v rámci predpokladaného vývoja je pravdepodobné, že Slovensko zasiahnú suchá častejšie. Na základe výsledkov projektu menia sa nejako politiky štátu, ako sa chce starať o krajinu, alebo vznikajú nejaké opatrenia? V rámci Slovenska bol projekt Dry Day NUP jedným z východiskových projektov pre akčný plán Hodnota je voda, ktorý je akčným plánom Ministerstva životného prostredia pre boj proti suchu. Takže áno, na Slovensku sa výsledky tohto projektu pretavili aj do politík, a my sme v podstate aj vďační nášmu ministerstvu, že sme mohli prijať takýto akčný plán, pretože už aj tí pozorovatelia vidia, že sú súčasťou niečoho väčšieho. A takisto máme aspoň nejakú garanciu, že môžeme pokračovať ďalej v tomto monitoringu, respektíve v tomto výskume. Takže toto bolo veľmi dobré, že práve počas toho, ako trval projekt Drain Denuk, sa na Slovensku prijal akčný plán. Vtedy, v tom čase, nám to zavideli všetky okolité spolupracujúce krajiny, ktoré práve búšili do tých svojich
politikov a verejných predstaviteľov, aby sa aj v ich krajine niečo také prijalo a aby ten manažment sucha bol na nejakej národnej úrovni schválený. Takže v tomto sme boli veľmi dobré a myslím, že fakt tie okolité krajiny, s ktorými sme boli v projekte, nám toto závidelo. My sme boli prezentované ako tá top krajina, ktorá už na základe týchto výsledkov niečo aj robí. Len záverečná otázka. Čo by ste poradili ľuďom alebo organizáciám na Slovensku, ak sa chcú pustiť do takého typu projektu, ktorý zapája občanov? Čo je podľa vás kľúčom k úspechu? No, kľúčom k úspechu je trpezlivosť. A veľmi veľa trpezlivosti. Naozaj treba oslovovať všetkých, možno aj takých, o ktorých si nemyslíte, že by nakoniec mohli vstúpiť do takýchto projektov, lebo možno tam je ten skrytý potenciál. Naozaj treba veľa komunikovať a my už sme mali pocit, keď sme riešili ten projekt Drydenu, že sme všade v médiách, že píšeme články a dávame statusy na Facebook, respektíve články na náš web, ale naozaj je to o tom, že treba to komunikovať, treba to propagovať a potom sa dostaví aj ten úspech. Ale fakt treba do toho búšiť. Takže to je aj rada pre tých ostatných. Netreba pri prvom sklamaní ostať nečinný, ale naozaj práve vtedy, keď sa nedarí, sa treba naštartovať a ísť ešte viacej do toho. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.